Je to ďalší diel série Ukrajinsky s Jetim. Som v kapitole Vety. Jak vy? Ako sa máte? Privit, Viktor. Ahoj, Viktor. Jak vás zvati? Ako sa voláš? Aké je tvoje meno? Mene zvuť Viktor. Moje meno je Viktor. Mene tež. Mňa tiež. Moje meno je... Mene zvuť. Vás zvati Viktor. Voláte sa Viktor? Duže príjemno. Teší ma, že som vás stretol. Teší ma, že som vás stretol tiež. Mene tiež. Vybačte. Prepačte. Mene zvati Viktoria. Moje meno je Viktoria. Moje meno je... Mene zvati. Duže príjemno, Viktoria. Teší ma. Duže. Príjemno. Viktoria. Ja som Viktoria. Nie. Teší ma, že som ťa stretol, Viktoria. Aké je tvoje meno? Jak? Tebe. Zvaty. Prepačte. Vybačte. Kde je škola? De, škola. Perfektne.